dnešného videa. Zistil som, že viem, minulom videu som povedal, že opening budem robiť až potom, aby som získal možno chromatika. Lenže zistil som, že beru gemy z boxu, aby to bol 100% vec, mimochodom. Takže by to bol 100% vec na gemy a jo, som sa rozhodol, že to robím dneska aj ten opening, pretože ako, nechcem prísť do tým aj gemíky. Preto nie 9% šanca na gemy, takže poďme na to, no. Ešte predtým, než ale začneme, tak... Ne, viete čo, začneme. Som zvedavý, kedy mi padne prvý item. Pokračujeme ďalej s týmito boxkami. Mr. P, yes. A Karl, Karla moc akože nezbíram, ale v každom prípade sa hodí Max, Mr. P, fajn to zbíram obe. Ešte si pozriem na moje šance, pretože Star Power Gadget je strašne vysoká šanca, čo ja viem, tak ukážte. Jo, takže aspoň keby mi padne gadget na toho poka, alebo na tyka, alebo nejaká Star Power by sa hodila. Ok, Karl Rosa, to som moc za nejedného zvyk nezbieram, ale môže byť. Fajn, Jackie Mr. P. Ok, B na upgrade, aj keď B nehrám, ale ok. No vidíte, už by som prišiel od tie gamy, takže... Wait, nevejsť, otvorím dneska. Yes, Sprout, konečne. Tento thick boy. Počkajte, ja sa vlastne šetrím na Rika. Takže bohužiaľ Sprout nepôjde na vyššie. Bože, mi to došlo až teraz, takže... Poriadne naklikám tie boxy. Oh, Mr. P, vlastne toho sa môžem aj upgradeť. Viete čo, kaž som Rika. Najprv zazbieram to stápa v Rikťu. Extra life! Tuto som chcel. Ho, oh, náš showdown bude epic. Takže kaž som na Rika som chcel povedať, že proste upgradeujem tých, čo môžem. To bude teraz očividne lepšie. Ok, Mr. P, nemôžem. Už by som mohol. Fajn, jeden coin mi zostane. Tým pádom mám odomknutý gadget na Mr. P, tým pádom si dám jeden round. Za... Chcel som podať 8 bita, lenže proste im penny. Snad to nevadí. Už som typek, flexi 8 bita. Pretože som chcel vyskúšať tú ono, nech sa mi proste narenderujú boxy, aby som mohol získať aj Mr. P gadget. Alebo skôr gadget na Mr. P. Fajn, Leon is dead. Fajn, takže Mr. P asi dneska nebude. Teda, 8-bita rozhodne vyskúšam po openingu, lenže proste som spanikáril, tak som zobral penny. Pretože som zobral dať exit. Aj keď toto asi nedopadne, nebarz dobre. Ja mám iba dve, oproti tej BB nemám šancu. Aj keď väčšinou zvratujem, tak mi vlastne... A mne som dal ešte ten 8-bit. Ok, nevedí, mám to renderované, 5. miesto, akože môže byť tie dva trofeje sa mi hodia. To 40-ky peknej. Pekná 40-ka okrúhle čísielko. 10 tokenov. Amazing. Ok, Max. Výborne. Piper B. Karl Ems a... Ok, Mr. P znova padá. Ten bude padať asi vždy. Ďalšie gamy. Ok, to, o to všetko by som prišiel, kebyže robím opening neskôr, takže... Nakoniec som... Oho, ešte 8 gemov dokonca. No tak to sa hodí. Jackie Rosa, fajn. Padajú celkom dobré dropy teraz. 30. Karl, ok, a? Piper, ok. No ok, už sú tu nízke dropy, niečo by malo padnúť čoskoro. Už sa trošku zvyšil, takže nie som si istý, či padne. Jo, už sa zvyšil, už nepadne. Ja nerozumiem, či ste teraz tým dropom moc, ale... Som si istý, že keď padá niečo menej, tak by som mal dosť... No, som zvedavý ešte, ak to ale bude. Obzatiaľ som to dal celkom šťastný, som dostal reálne extra life na 8-bita. Čo mi len tak premrhal v tom šope. A keďže čo mŕtne, moje šance, že náhodou sa neznišila. Moja star power šanca, keďže som dostal. Nie, furt je rovnaká, okej. Okay. Čož divné, pretože ako... Dostal som a mi nepadla, to je nejak z legendou. Proste mitiga mi padne, okej. Okay. A už sa teraz blížime na tie moje beatboxy, bolo 11-11, ok. Jackie Pam. Piper B. Karl Mr. P. Ja nemám až také šťastie na tie gadžety, mne už dlho nepadol gadžet.
Ok, tuto už končí miniboxy. Fajn, a ideme na tieto big veci. Jackie a Ems, ok. Mr. P a Piper a... O, oh, Token Double Ray, neviem, či na to tie nerušia, ale... Som každopádne zvedavý. Max, ok, a... Mr. BS, ok, ten agresívny tučňak je epic. Sprout. Max a... 3 gemy, ok, gemy ešte furt padajú. Mr. P. Max a... Ems, ok. B. Max. Všetko to bola dvakrát Max. A hneď to bola Ems, ok. Sprout. A niečo padá. Suplex supplement, tá je extrémne dobrá, toho je oprima. Za to som veľmi normálne rád. To som chcel. Suplex supplement je dobrá. Sprout znova, jej. Sprout teraz bude na bakany. Fajn, a? OK. Myslím, že toto bol celkom dobrý podarený, pretože mi padlo celkom dosť dobré veci. S tým, že najprv vyskúšam extra life, mi padlo aj skôr, takže logicky, že by bolo prvý vyskúšať extra life na Edvita a potom sa pustiť do toho druhého. Akože, WTF Penny, prečo to tak robíš? Penny, to škodíš bez sebe. Vážne, tá Penny môže byť tak hlúpa. Začína si do väčšieho bossa. Ale suplex supplement to ma fakt teší. To je moc zvenom aj hádzať hráčov. Ale to ešte ma teší ešte viac na to star power. Mal by som ju mať aj hneď aj nastavený, nemusel som sa o to nejak starať. Aký boosted booster je lepšie na 3v3 mody, toto je iba taký showdown gadget, ale... Čiže star power, ale... A toto star power milujem, pretože akože celkom ľud. Nie, že celkom ľud, úplne ľud. Fajn, díky bull za tvoje. Už mám 10, vy teraz ma už nemôžu ani sundať. Možno, že to ani nevyužijem poriadne. To mám 10 000 HP. Fajn, v každom prípade BB placem BB. A ten spike by mu akože mohol celkom sundať. Aj by som prišiel v podstate všetky moje power cube, takže to sa neoplatí nejako. Keby už mám ten gadget, tak ho tam proste položím to reto, by som sa teleportoval rovno k tej BB a rovno by som jej sundal, ale... Mám gadget, takže asi mne to neurobím. Ďalší kill. Toto ide aj bez tých serpaverky. Akurže ten spike sa tiež celkom brúsi. Vy sa proti mne týmujete? To je spiknutie, hele. Ale vlastne mám star power. By som mal vyhrať. Wow, toto bol damage. Viem, že bude chcieť hodiť onen. On ma trafil do prdele. Ja som chcel, aby mi netrafil. On to nakoniec využijem, pretože teraz ma celkom ten spike dáva. Tak fajn, využijem to. Ok, ale nemal som šancu akurát vyhrať, lebo spike je akože poriadny damage, ale aspoň som ju vyskúšal a je fakt super táto star power. Budem ju hrať. A teraz ešte suplex supplement, táto časť bude ešte viac zaujímavá. Rika, neupgradujem, čo som chcel upgradenúť. Jackin gadget je celkom dobrý. A ešte na ňu nemám. A viem, že budem môcť upgradenúť ešte, myslím, Franka vyššie. O, to o dosť, chlapca, veľký. Takže na Franka sa mi odomýka gadget. Ďakujem.
A vieš, že môžem vyskúšať supplement. OK, ideme. Takže nemám nikoho v range, som si zavý, ako to bude. Áno, zmenil som si trošku loadout, pretože ako... Kedy bude v range ten El Primo? Wow. Už aj on flexi to tu. Suplex, supplementos. A ja som vyšiel super abilitku, ja si využijem gadget, ups. Takže takýto má range, okej. Okay. Dobre vedieť, že som sa mi to hodí do vedenia. Do Morionov. Idem sa zlovať, že či nadu nikto nemá star power. Ale nevidím to moc. Otravný tučňací mor. OK, nejak ich nemôžem narangeovať tých typkov. OK, škoda, nechal som mu 104 HP. Ale akože dobre, ten som šťastný, že som dostal. Ešte čekneme moje šance. Tak tu po. OK, 74. Fajn, teraz sme šance. OK. Vôbec sa neznižil ani gadget, ani star power, takže to je OK. Takže mám v podstate na každého, ako neviem, na Bibi. Inak mám na každého, čo môžem. Okej, no nič, majte sa krásne a čus.